Detské oddelenia v nemocniciach Sveta zdravia získavajú nový rozmer. Pre malých pacientov pripravili okrem VIP izieb aj unikátne návštevné miestnosti. Detské oddelenie v Trebišovskej nemocnici Svet zdravia sa rozrástlo o dve nové VIP izby. Boli vybudované s finančnou pomocou poisťovne Dôvera. Izby predstavujú a ponúkajú najvyššiu úroveň komfortu v nemocnici. Tá rekonštrukcia bola kompletná, skompletizovali sa sociálne zariadenie, kde teda je na veľmi dobrej úrovni. Prakticky prijímať tu môžeme deti do 19 rokov, čiže tým väčším samozrejme samostatne môžeme poskytnúť tie izby, tým dá sa povedať menším za spolúčasti rodičov, kde teda majú veľmi dobré podmienky a si myslím, že rodičia budú spokojní s tým, aké vybavenie a aké prostredie je tu v súčasnosti. Komfort VIP izby si pacienti a ich rodičia pochvaľujú. Je to úplne o niečom inom, je to nové, vynovené, predsa tu je taký vyšší štandard, by som povedal, a človek sa tu cíti lepšie a hlavne to dieťa, je to pre neho taký trošičku rozdiel, by som povedal, aj tak po tej psychickej stránke, predsa tie steny sú biele, ten nábytok je novší, predsa sa toto dieťa lepšie cíti, ako keď vieme, že tie naše staré komunistické ešte, by som povedal, miestnosti, tak to tam moc dobre nevplýva na to dieťa, hlavne na to dieťa. VIP alebo nadštandardná izba pribudla aj na detskom oddelení v nemocnici Sveta zdravia v Rimavskej Sobote. Prvé dve VIP izby sa nachádzajú na gynekologicko-pôrodníckom oddelení. Po minuloročných skúsenostiach s otvorením nadštandardných izieb na gynekológii sme vlastne to rozhodnutie nebolo vôbec nejaké zložité. Rozhodli sme sa do toho, že áno, do toho nadštandardu chceme ísť. A rozhodli sme sa práve pre detské oddelenie, pretože my na týchto oddeleniach ten štandard je pomerne priateľný, ale urobiť niečo pre detského pacienta sme si považovali za slušné a za veľmi príjemné. Po skúsenosti s gynekológiou sme presvedčení, že tento náš štandard bude intenzívne využívaný. Vybudovanie nadštandardných izieb finančne podporila poisťovňa Dôvera. Mňa veľmi teší, že tieto VIP izby sa ujali. Toto už je 35. izba a tento rok možno dokončíme aj tu, alebo dotiahneme to do tej 40. A ja som veľmi rád, že tieto izby môžu poskytnúť takýto komfort poistencom a pacientom, ktorí tento komfort chcú mať, ktorí ho vyžadujú, ktorí sú v prostredí, ktoré im je príjemné, lepšie, možno s rodinným príslušníkom, možno dieťatko so svojou mamou alebo s otcom. A takto im pomôžeme lepšie prežiť ten pobyt v nemocnici. Okrem nadštandardných izieb boli na detských oddeleniach nemocníc Sveta zdravia v Rimavskej Sobote a Spišskej Novej Vsi vybudované unikátne návštevné miestnosti. Ďaka spolupráci poisťovne Dôvera a združenia Osmianko bude pobyt v nemocnici pre malých pacientov jednoduchší. Projekt návštevných miestností a malovanie detských oddelení skrsol na základe mojej osobnej skúsenosti, kedy ako matka dvojročného syna som bola hospitalizovaná s ním v nemocnici a zistila som, že to prostredie detského oddelenia na mňa pôsobí deprimujúco a veľmi smutno. Ja som dospelá a zvládala som to veľmi ťažko, nehovoriac o tom, ako to zvládali ešte ostatné deti. To bol počiatok tej myšlienky, ktorá vlastne sa začala tak nejak pretavovať do reálneho plánu a v mojom vlastne rodnom meste v Poľskej Bystrici som v spolupráci so známymi a s rôznymi firmami, ktoré som poznala a oslovila, zrealizovala prvý taký detský kútik. Oproti takémuto kútiku, to naozaj bol ešte taký smiešný prototyp urobený v podstate na kolene a za pár drobných, ale tá myšlienka sa mi zapáčila a začala som popri mojom normálnom bežnom zamestnaní sa tomu venovať a takto musím povedať, že tých kútikov je už doteraz realizovaných 33 a veľmi sa tomu teším a verím, že ich bude čím ďalej tým viac. Okrem funkčného nábytku, pohodlných sedacích vakov, hračiek a stanu sú samozrejmosťou televízor či DVD. Táto návštevná miestnosť pomôže detičkám na chvíľku zabudnúť, že sú v nemocnici. Táto návštevná miestnosť je plná farieb, je plná hračiek. Táto miestnosť bude slúžiť nielen ako návštevná, ale v doobednejších hodinách ako škola a ako herňa pre detičky.
Nové prostredie návštevných miestností má zlepšiť psychiku malých pacientov, aby zabudli na to, že sú v nemocnici. Pripomína to domáce prostredie, pripomína to škôlku, proste deti sú šťastné, zabudnú na to, že sú choré, veľmi dobre sa nám potom s nimi spolupracuje, osmelia sa, získame si v podstate ich dôveru tým, že cítia sa dobre v tomto prostredí. Pre Svet zdravia, Ivana Kanuščáková.